Bratia, sestry, bralaté Peňa, aké dobré, aké príjemné, keď sa nažíva bratský pospolu. Tento verš Božieho slova nás vyzýva aj do modlitby, aj do akcie. Je čas modlitbových pondelkov za cirkev. Áno, pri modlitbe väčšinou zažívame krásny čas s Ježišom. Až taký krásny, že často spomíname, aké to bolo. Pamätáte? Vstupujeme do viery aj do pokory. Dnes cirkev potrebuje tvoju modlitbu. Kto sa bude modliť, ak nie ty? Cirkev nie je kostol, cirkev sme my. Cirkev nie sú len kňazi, ale predsa ich potrebujeme. Cirkev nie sú len zázraky a predsa sa dejú. Cirkev začal sám Pán Ježiš Kristus. On je hlavou a my sme telo. A niekedy sa nám môže zdať, a niekedy to môže byť aj pravda, že to telo je slabé, že to telo potrebuje pomoc. Preto sa potrebujeme modliť za cirkev. Potrebujeme sa modliť navzájom jeden za druhého, aby sme ozdraveli. Ježiš nás vyzýva, milujte sa navzájom, žehnajte si jeden druhému. Proste o Svätého Ducha, on ho chce na nás vyliať. Kto počuje tento Ježišov hlas? Kto sa pred ním pokorí? Komu záleží na Božom diele? Kto bude plakať za svoje hriechy? Kto bude vyznávať hriechy národa? Nastal čas, vyzývam ťa na modlitbu za cirkev uprostred rómskeho národa. Vyhlasujeme modlitbové pondelky za cirkev. Od decembra do konca marca. Každý pondelok venuj 30 minút modlitbe za cirkev. Môžeš sa modliť sám, môžete sa modliť ako rodina. Zajdi za niekým a modlite sa spolu. Zorganizujte modlitbové podujatie, modlite sa celé spoločenstvo, akokoľvek. Začíname 4. decembra a pokračujeme až do Veľkej noci. Viera pre cirkev, pokánie, bratstvo, jednota, obnova, uzdravenie, služba, zázraky. Aj ty si potrebný, aj ty si dôležitý. Buď pri tom. Dovoľme spoločne, aby bol Kristus uprostred nás. Modlitbové pondelky za cirkev.